s deťmi z detských domov pracujem už dlhodobo. S mojimi kamarátmi som sa dohodol, že zorganizujeme charitatívny večer, kde vyzbierame ľudí, ktorí sú zdraví, silní a bohatí, na to, aby sme pomohli vlastne tým, ktorí to potrebujú. A preto s Igorom Kmeťom sme zorganizovali charitatívny večer, kde sme vyzbierali finančnú sumu, za ktorú sme zakúpili dnes darčeky pre tieto deti, ktoré sa určite potešia. Podľa mňa je to jeden z najkrajších činov, ktorý môže človek urobiť pre tieto deti z domova. Vzhľadom na to, že niektorí nemajú rodičov alebo majú rodičov, ktorí sú závislí na drogách, na alkohole, proste nestarajú sa o tie deti, takže fakt to bol pekné gesto od neho. To som dostal robota. To je dobré, že prišiel Polák a rozdal darčeky. A ja som dostal peknú drahu na Kvínsku. Dostala som knihu Na vine sú hviezdy. Je to krásna kniha o dvoch ľuďoch, ktorí sú chorí, ale aj napriek všetkému sa ľúbia. Ja si to určite vážim, že si na nás našiel čas, pretože má určite svoje povinnosti aj všetko naokolo a je to úžasné, že aj pre deti z domova takto príde a že nám spraví radosť. Veľmi príjemné je obdarovať tých, ktorí sa tešia na darčeky. Mnohí z nás sa už na darčeky netešia. A je veľmi pre mňa povzbudzujúce, ak prídem a urobím radosť deťom, ktoré sa dokážu tešiť aj z maličkostí, z ktorých sa my už dávno možno tešiť nedokážeme. Sviatky boli super, tak ja som dostal robíkovú kocku, loptu, oblečenie. No ja som veľmi šťastná, že prišiel Ezrko, Peťo Palák, no výborné stretnutie. No ja som sa predtým som sa tešila, už od pondelku čavale. Dajú nám oni darčeky, nie že aby naprázdnu, tak dáme aj my, aby sme vedeli, že ich máme radi a ako oni nás majú radi, tak my ich máme tiež. Pripravil som si také biele tričko, tam som akože náš vlajku, detský dom mal Cúzke Mica a tam, kto bol v tábore, tak sa všetci podpísali, tak ako darček by sme dali. Ja by som si prijala, aby sme boli všetci zdraví, šťastní, aby sme sa nehádali a aby sme sa mali radi. Pre nám všetko dobré v novom roku, veľa šťastia a zdravia. Božieho požehnania, verím, že tento rok bude jeden z tých úspešných pre všetkých vás, či už teda tých, ktorí sa deťom venujete, ale aj hlavne vám, deti. Všetko dobré vám prajem. Ďakujem.